Som inžinierka Adriana Nemetová a v tomto videu, ktoré je moje prvé, a prosím, prepáčte prípadné technické nedokonalosti, vám priblížim môj pohľad na energie, s ktorými prichádza rok Yang dreveného draka, aby sme vedeli, s čím môžeme počítať. Rok draka je solárny rok, ktorý začína, keď Zem dokončí svoj obeh okolo Slnka, a pretože Zem je gulatá, rok začína v rôznom čase podľa toho, kde sa nachádzame. Táto predpoveď je pre naše časové pásmo strednej Európy, čiže Slovensko, Česko, Maďarsko. A tu nám začne rok draka 4. februára o 9. hodine 28. minútky. Toto je oficiálny začiatok roka, ktorému sa postaví horoskop, natálny horoskop. Pretože začiatok hoci čoho, či je to už narodenie dieťaťa, založenie firmy, alebo začiatok roka je veľmi dôležitý z hľadiska energií, ktorými prichádza. Pretože vtedy tá energetická pečať, ktorú zanechá tento začiatok, preznamenáva, že aký vlastne bude ten celý rok. A čínska astrológia dokáže túto energetickú pečať prečítať a tak vlastne predpovedať, priblížiť, charakterizovať udalosti, ktoré môžu nasledovať. Takže pozrieme sa na začiatok tohoto roku, rozoberieme si energie a vysvetlíme si, že vlastne čo je pre nás dôležité, na čo sa máme pripraviť. Tu vidíme všetky energie, ktoré k nám prichádzajú. Vľavo hore je rok zajaca, ktorý je už za nami. No, všimnite si farby. Na prvý pohľad je zjavné, že budú to úplne iné energie. Aby sme dostali celkový obraz o tom, čo k nám prichádza, musíme pozerať všetky 4 stĺpce grafu. Pozrieme si najskôr horný riadok, to sú nebeské energie kmene. V roku 20 sme tam mali jinovú vodu, jangové drevo, jinovú vodu a jangové drevo. V roku 24 budeme mať jangové drevo, jangový oheň, jangovú zem. Len jeden slepec bude jinový a to je oheň. Čiže tá jemnejšia, subtilnejšia, ženská, studená energia vody potvočika, hmly, rosy, sa zmení na jangovú energiu, ktorá je taká mužská, dominantná, rozhodná, energická, silná. Však jangové drevo to je strom. Strom je pevný, silný, tvrdý, neohybný, stále rastie, rozkonáruje sa. Potom jangový oheň. Oheň je jediný živel, ktorý vie zmeniť všetky ostatné. Pretože drevo zhorí, voda sa vyparí, kov sa roztopí. Ale je to pozitívna energia, prehýba, ale až spontánna, niekedy až výbušná. Jangová zem, to je kopec skala. To je zase silná energia. V grafe vidíme, že sprava aj zľava vlastne ju ten oheň vyživuje. Čiže je to taká stála, kľudná, pokojná, až nehybná energia, ktorá veľa znesie po určitú hranicu, ale hrozí zemetrasenie. A tiež hrozí, že z tej pohodlnosti úplne až sa zabetonuje a strdne. Ale charakterizuje vlastne náš domov. A tu vlastne vzniká potreba vytýčiť svoje hranice, či už majetku hranice, alebo hranice naše, čo znesieme. Čiže vidíme, že to určite nebude taký rok, ako bol Vaňajšok, kedy sme sa radšej stiahli do nory a vyklúčkovali pred problémami. Teraz bude každý mať možnosť vystupovať dominantnejšie.
a ukázať si svoju pravdu. Pozrite sa na druhý riadok, to sú zemské opory, čiže energie, ktoré prinášajú udalosti. A to sú aj naše výzvy. Tu vidíme draka, tigra, psa a hada. Tieto tri energie sú veľmi zaujímavé, lebo drak, pes aj had sú vlastne také mýtické energie. Ale o tom si ešte povieme. Každopádne drak a tiger posilňujú energiu dreva a tiger a pes zase energiu ohňa. Takže práve ten oheň bude najviac zastúpený vo všetkých energiách až 50%. A čo znamená oheň pre Zem? Podľa Kolbeho prvkov vlastne oheň Zem tvorí, je akoby jeho matka. Čiže pre nás to signalizuje, že aj musíme pohľadať svoje rezervy, znášť svoje zdroje, pretože práve tie budú pre nás veľmi dôležité na budúci rok. Veľmi zaujímavý je tu stĺpec dňa. Vidíte, že tu je hore-dole vlastne energia Zeme a to je mimoriadne silné energetické zostupenie, s ktorým prichádza rok. Je to čistá energia Zeme, yangová energia a toto zoskupenie voláme, že je to Fai Gong a s týmto sa stretneme tento rok niekoľkokrát. A práve táto čistá energia Zeme urobí na dobro koniec všetkým nejasným, záhleným záležitostiam. Dokonca sa hovorí, že je to taká sila, ako majú vymetači diablov, tých duchov. Čiže ale je to teda mentálna energia, ktorou sa niekoľkokrát stretneme počas roka, ale musíme dávať pozor, keď zbadáme jej účinky aj na sebe, určite, pretože s tým rastie vlastne aj naša zodpovednosť. Ja som pre tento rok pripravila astrologický kalendár, v ktorom som vyznačila na každý deň energie, ktoré budú aktívne počas roka. A práve táto energia je označená ako nebo ti chce niečo povedať, je farebne označená. A ten deň bude veľká pravdepodobnosť, že sa aktivizuje. Prečítam vám, čo som napísala na vysvetlenie kalendári teda, že je to energetické zoskupenie, pretože pozornosť a vedomie sa automaticky spájajú s podvedomím. A stávame sa viac vnímavejším intuície a vesmírne znamenia. Je to mimoriadne silná, sebavedomá, odhodlaná energia, dáva nadpriemerné psychické a mentálne schopnosti. Nezláknite sa mimoriadnej schopnosti cítiť, aj keď obzvlášť je niekto materialistický, môže cítiť akúsi inštinktívne či nevedomý záujem o spirituálne videnie života. V takomto období je dobre pozorovať svoje sny, náhody, lebo takouto formou môžu prichádzať intuitívne odpovede na riešenie našich problémov. Čiže v takomto období aj tí, ktorí sú veľmi neveriaci, by som povedala, čiže začnú uvažovať nad tým, či naozaj teda niečo není medzi nebou a zemou. No a pozrieme si teraz na dynamiku vlastne týchto energií. Tuto vidíme červeno označené, to sú prosím opozície. A vidíme tu úplný stred draka so psom. To znamená, že tento rok budeme mať ale budeme mať veľa výziev. To znamená, že je to dynamická energia,
ktorá nás prinúti k tomu, aby sme tie zmeny urobili. Nemôžeme sa schovať do tej nory, jak v Lani sme mohli. Nemôžeš ostať nečinný a robiť sa, že teba sa to netýka. Pretože vlastne potom budeš z celého roku sklamaný, že sa ti to nepodarilo. Pokiaľ ten rok chceme mať dobrý, musíme ísť v súhľade s tými energiami a potom môžeme byť spokojní za sebou. Myslím, že tento obrázok najlepšie vystihuje charakter energie, ktorá k nám prichádza. Vidíme tu strom, ktorý vyrastá zo skaly. Predstavte si tú silu, ktorú má ten strom, že je schopný tú skalu rozraziť. A my práve takúto silu môžeme využiť v náš prospech. Pretože strom stále rastie, neustále. Sústavne vyháňa konáriky. Budeme mať nespočetné množstvo príležitostí, aby sme sa rozhodli, kade ten náš konárik porastie. Dobrá správa je, že vždy bude rásť. A keďže je to nebeská energia, tak skutočne každý v sebe objaví tú schopnosť, že vie sa postaviť za seba a vie ukázať to, čo v ňom je. Tento rast je ovšem pomalý ako strom. No a tá skala, to je ten drak, ktorý tú silu vlastne nám dodá k tomu rastu. A tu ho máme, draka, ktorý k nám príde čoskoro. Je to mýtické zviera, pretože v skutočnosti draka nikto nevidel. Ale stretli sme sa s ním určite aj vy v rôznych rozprávkach, povestiach, bájach. Je zaujímavé, že tu na západnej strane Zemegule sú s drakom spojené skôr negatívne emócie alebo energie. Je to ten zlý drak, ktorý ukradol princeznu, ktorému museli odťať hlavy, aby ho premohli. Na rozdiel od Číny, kde považujú tento zvieratník za šťastné znamenie. Ale šťastné znamenie, ja myslím, že hlavne kvôli jeho sile. Pretože drak má obrovskú silu, energiu, ktorú si ťažko predstaviť. Možno, že aj keď poznáte ľudí, ktorí majú draka, práve ich poznáme podľa tej sily, ktorú majú v sebe. Mne najviac pripomenulo silu draka, keď ste videli Hry o tróny. Tam bolo niekoľko drakov. A tam sa mohli vidieť, že to je ozaj úžasná energia. Drak lieta 3 metre nad zemou. Čiže ako by mal spojenie s nebom, ako by si vedel odtiaľ brať informácie z neba. A práve toto nás čaká tiež, že môžu k nám prísť také intuitívne pocity, nájdeme riešenia na rôzne naše problémy, čo môže prísť hocikedy. Čiže keď takéto niečo nás napadne, aj keď varíš niečo a zrazu ťa napadne, že jaké je to jednoduché, prečo ma to teraz nenapadlo. Okamžite utekaj a zapíš si to, lebo keď dokončíš obed, tak tá myšlienka bude preč, pretože to nebola tvoja myšlienka. Tá myšlienka k tebe akoby priletela z neba. A v čínskej astrológii v podstate poznáme 3 také mýtické, ako som spomenula. To je drak, ten má akoby spojenie s nebom, čiže to sú tie intuície. Pes, ktorý tiež bol hneď na začiatku a bude ešte niekoľkokrát, samozrejme počas roka. Ten sa hovorí, že stráži bránu do podzemia, čiže do nevedomia. No a had je tretie mýtické zvieratník, ktorý akoby strážil čas. Ako ste videli teda, že všetky 3 vlastne
na začiatku sú tu. Čiže tento celý rok bude plný takýchto výnimočných spirituálnych energií. A potom naozaj aj taký úplne absolútne racionalistický človek sa počas roka môže stretávať s takýmito nevysvetliteľnými nápadmi a bude si myslieť, že to on bol taký múdry, že ho to napadlo a pritom mu to vlastne len nahovorili, teda jeho intuícia povedala. No a tu musím zase spomenúť ten kalendár, pretože tam som vyznačila všetky také významnejšie astrologické konštelácie, ktorými sa počas roka môže stretnúť. A vlastne ty, ako keď sa ráno pripravuješ do roboty alebo večer, vypočuješ si počasie, ako sa máš obliecť, chrániš si teda svoje telo, lebo si mal zobrať dážnik, ale ako sa pripravíš psychicky na ten deň. No a to je vlastne jednoduché riešenie, pretože v tom kalendári, ktorý môžeš mať v mobile, pretože je elektronický, vieš si pozrieť, či sa neaktivizuje nejaká konštelácia, nejaká energia a podľa toho si premyslieť svoj deň. Napríklad také označenie tam nájdeš akože pozor, dneska je riziko precitlivenia, koľčačie na ryby. To je taký deň, keď ako sa hovorí, vstaneme hore zadkom, ktoré šernutia sú takí nervóznejší, podráždenejší, takže sa vieš na ten deň pripraviť. Alebo postav sa za seba, potom je všetko s mierou, nebeská pavučina, to je taký deň, keď je naozaj medzi nebom a zemou ako pavučina, také tenké, že vieme vycítiť tie energie. Postav sa za seba, som už spomenula. Alebo čo dnes zaseješ, to budeš žať. To sú tie energie, ktoré sa k nám vrátia v takýto deň. Keď niečo povieš, pohádaš sa ráno s potomkom, tak určite ten deň sa ti táto energia vráti naspäť a pohádaš sa s tebou niekto v obchode napríklad. No a už sme na konci vlastne, hoci som nepovedala možno ani polovičku z toho, čo nám tento rok prinesie, ale v mojej skupine budujeme si budúcnosť. Určite sa budeme venovať ešte dôkladnejšie tomuto roku, pretože tento rok nám prináša rôzne také pomocné hviezdy, ktorými vieme počítať, ktoré nám v tých veciach pomôžu. Nehovorila som o mesiacoch, ktoré sú veľmi zaujímavé, hlavne ten apríl, čo je mesiac draka a budeme mať viacnásobnú tú fajkong energiu a október bude veľmi výnimočný mesiac. Ale ako som už spomenula, ten kalendár vie podľa mňa veľmi pomôcť. Takže sledme si, čo všetko vlastne v tomto roku by sme mali brať v úvahu. Čiže prichádza nám dynamická energia. Musíme počítať so zmenami a nemá zmysel postaviť sa, odolávať zmenám, lebo ten strom sa zlomí, padne. Takže najlepšie je, keď pôjdeme v súlade s tými energiami, budeme využívať všetky tie možnosti, ktoré nám tento rok prinesie. A zmeny sa nespojíme. Však spomente si na obrázok, ten strom vyrástol zo skaly, pretože má silu a aj my budeme mať tú silu draka. Takže musíme si aktivizovať svoje rezervy. To je ten oheň vlastne nás prinúti k tomu, aby sme si tie korene skúsili zapustiť čo najviac do hĺbky, pozreli sa do seba a v sebe našli tú silu. Pretože tá sila bude len v nás. Aktivizujme si tú energiu draka v sebe. Pretože sa vieme spoľahnúť vlastne len na seba, ale vieme ukázať, čo v nás je. No a keď si určíme tie hranice, tak pre seba aj ostatným jasne vymyslíme
že čo áno, čo nie, tak by sme mohli tiež prežiť vlastne nejaké negatívne otrasy. Pozerajme dopredu, buďme stratégovia a hlavne verme intuíciám, pretože tieto záblesky poznania hoci kedy môžu prísť k nám a buďme vďační, keď nás niečo takéto napadne. Čiže využijeme tú silu tohoto draka. Snad som vám ukázala aspoň trošku z toho, čo všetko dokáže čínska astrológia, čo všetko sa dá vyčítať z toho radexu. A toto bol radex roka. A vieš si predstaviť, čo všetko sa dá vyčítať z tvojho osobného horoskopu, z tvojho radexu. Ale mám dobrú správu. 3. februára začína škola čínskej astrológie i akadémia. Číňania hovoria, že keď sa niečo neučíš aspoň 20 rokov, tak ani nevieš, o čom to je. Takže my začíname od začiatku, od základu, pre každého jednoducho, zrozumiteľne. A toto môžem povedať z vlastnej skúsenosti, že najviac o sebe, a teda o mojom okolí, som sa naučila práve na prvom kurse astrológii. Takže aby si mal ten rok draka naozaj úspešný a využil tú energiu, ktorú prináša, tú energiu stromu, ktorý chce rásť, tak aj ty je najvhodnejšia príležitosť na to, aby si sa zapojil do takýchto aktivít, aby si rástol. Uč sa, vzdelávaj sa. Toto bude ozajstná interaktívna škola, kde budeš mať spolužiakov, kde budeš vidieť učiteľa. Môžeš sa ho pýtať, teda mňa, na čo len chceš. Čiže to nebude žiadne táto umelá inteligencia, ktorá ti dopredu pripraví, čo pozbiera vo svete, ale tie skutočné skúsenosti osoby, ktorá sa naozaj čínskej astrológie venuje už dosť, môžem povedať. Čiže to bude základná škola. Tu sa budú stavať základy. Ale aj keď nechceš byť žiadny astrológ, tie základy ti pomôžu k tomu, aby si sa spoznal sám seba, aby si vedel, čo máš v sebe. A to práve budeš potrebovať vlastne v tomto roku draka, aby si vedel aktivizovať svoje rezervy, lebo inak to budeš mať trošku ťažšie. Takže to je moja prvá ponuka. Potom vidíte tu kúp si kalendár pre úspešných. Tento kalendár je skutočne pre bežných ľudí, ktorí vôbec nič nevedia o čínskej astrológii, ale sú tam veľmi jednoducho farebne vyznačené všetky aktívne konštelácie, ktoré ti pomôžu, aby si svoj život vedel prežiť vedome každý deň. Pretože máme len jeden život, nezabudnite. A každého dňa je škoda, ktorý nám pretečie medzi prstami. Ďalšia možnosť, aby si ten rok vedel čo najviac zhodnotiť, by som povedala, je pridaj sa k nám do skupiny. Skupina sa volá Budujeme si budúcnosť. A veľmi pekne sa nám rozrastá napriek tomu, že v podstate som nerobila žiadnu reklamu. Tu je spústa benefitov, ktoré môže získať okrem iného teda aj zľavy, ale všetko je tu, veci sú tu veci, teda som sa zakochtala, prepáčte, už som unavená, lebo toto prvé video ma dosť teda prekvapilo, že aké to je namáhavé. No dosť na tom, že proste v tejto skupine sú informácie nielen o čínskej astrológii, tu sa venujeme yoga psychológii, čiže naozaj sa snažíme využiť tie možnosti, aby sme si svoj život vedome budovali a tú svoju budúcnosť sa snažili teda mať podľa svojich predstav. Takže prajem ti, aby tvoj rok draka bol úspešný. Keď sa ti video páčilo, daj like,
daj odber. Neviem, kedy budem robiť ďalšie video, ale budem sa snažiť a možno ešte jedno o drakovi, kde sa ešte podobnejšie pozrieme na tieto energie, hoci aj na konkrétne zvieratníky. Takže úspešný rok 2024 želám každému a ďakujem, že si vydržala až doteraz.